Ešte moja posledná otázka. Budeme mať 4. výročie začatia vojny na Ukrajine, že ako to vnímate s odstupom času, lebo vtedy sa Slovensko do toho akože zapojilo aj dodávaním tých zbraní. Sme už v tom 4. rok, nevidíme to, že by Rusko bolo v tejto vojne porazené. Máme tu 100 000 mŕtvych, máme tu pripravený 20. balík protiruských sankcií, ktorý tiež nevidíme nejak ten efekt. Že či to malo zmysel, či to nemalo skôr sa riešiť nejak diplomaticky, za to zastaviť ešte možno rok potom. Mala táto vojna zmysel? Samozrejme, že nemala. Je to absurdná, hrozná, krvavá, ničivá, devastujúca vojna. A treba sa spýtať Vladimíra Putina, prečo sa do tohto šialeného podujatia pustil. Bolo to jeho rozhodnutie, jeho vojska, ktoré vtrhli na Ukrajinu. Nie ukrajinské vojska, ktoré vtrhli do Ruska. Takže ja s vami súhlasím do bodky. Táto vojna je zvrátená a je beštiálna a Vladimír Putin si za ňu zaslúži do väzenia. Pripomínam, že samozrejme už teraz hľadaný medzinárodným tribunálom sa únosy ukrajinských detí po tisícoch. Takže úplne s vami súhlasím, táto vojna je obrovskou chybou, je mimochodom aj nielen že ľudskou a morálnou zvrátenosťou, ale aj výsledkom, odpustite, ale že čistej hlúposti a naivity. Prezident Putin, a to už dnes vieme dokázateľne z tých dokumentov, ktoré sa našli na tých ruských vojakov, ktorí boli zajatí na Ukrajine, on dúfal, že tá vojna bude hotová do 3 dní. On uveril v báchorky vlastných spravodajských služieb, že Ukrajina nemá vôľu brániť sa, nie je pripravená zbrániť sa, že Ukrajinci sú rozložení a že tam stačí trošku zatlačiť a toto sa zrúti ako z domček z karát. Ja chodím na Ukrajinu pravidelne, pani redaktorka, nie od vojny, chodieval som tam posledné 2 dekády pravidelne. Poznám tú krajinu, nerobím si o nej ilúzie, ale nikdy som nepochyboval, že sa budú brániť. To, že prezident Putin nevedel takúto základnú vec prečítať dobre, to ma dodnes udivuje. My tu o ňom hovoríme ako o nejakom geniálnom stratégovi, ktorý proste behá okolo nás takto kolečka, ježdí o pár krokov pred nami, ale prosím vás. Uveril vlastnej propagande, že do 3 dní to má vyriešené, celé mu to vybuchlo, nevie samozrejme z toho vycúvať bez straty tváre, tak teraz vrhá človeka za človekom do vopred prehraného konfliktu. Už vyše 1 000 000 Rusov boli či zranení alebo zabití v tomto nezmyselnom konflikte. Opakovane sme vyzývali prezidenta Putina, aby túto vojnu zastavil. Len on vie zastaviť, lebo viete, čo sa stane, pani redaktorka? Ak ukrajinské vojska prestanú bojovať, vojna sa neskončí. Ruské vojska zaberú zvyšok Ukrajiny. Ak ruské vojska prestanú bojovať, tak v tom momente samozrejme sa vieme baviť o prímeri, vieme sa baviť o nejakej dohode o tých okupovaných územiach a vieme si konečne všetci vydýchnuť. A to rozhodnutie zastaviť vojnu je len a len na ruskej strane. Keď Ukrajinci prestanú bojovať, ďalší ľudia umrú, ďalšie mestá budú padnúť pod ruskú okupáciu. Toto si nemôže nikto dovoliť, toto by nikto, žiaden súdny človek nechcel. Či to malo zmysel, že my sme sa do toho zapojili, teraz to tiež ešte podporujeme a nevidíme ten výsledok. Hovoríte, že Rusi prehrajú alebo nejak, ale akože 4 roky nejakým spôsobom neviete ukázať ako Ukrajina, že zvíťazili v tej vojne. Hovorím, že a hovorili ste o obetiach, tak aj Ukrajina má 100 000 obetí. Sice teraz naposledy povedal pán Zelenský, že majú 55 000 obetí, čo je neuveriteľné číslo. Za tie 4 roky tomu asi nikto neuverí, ale jednoznačne sú tam tiež 100 000 mŕtvych. Takže či to nemalo zmysel skôr tak, že nejak diplomaticky sa dohodnúť vtedy, keď ešte nebolo takto neskoro. A skúste popísať tú dohodu. To by ako Rusko zašlo za Ukrajinu a povedalo, viete čo, buď nám odozdáte polovičku územia, svoju najväčšiu jadrovú elektráreň a niekoľko miliónov ľudí, alebo my vás proste napadneme a tých ľudí zabijeme, tú elektráreň si ukradneme tak či tak. A toto mali akože Ukrajinci sa sadnúť a podpísať? To ani nebolo prvý. Pani redaktorka, toto keby niekto predložil Slovensku, toto by ste odporúčali premiérovi Ficovi, ministrovi Blanárovi a ministrovi Kaliňákovi, že keby niekto prišiel za nimi s týmto čistým výpalníctvom, že toto mali prijať? Tak toto myslíte pod tou diplomáciou? Nie, ja hovorím ako Maďarka, že prečo oni nechali tú situáciu tých menšín, či už maďarských, či už ruských, dospieť do takého stavu, že naozaj prišlo k nejakému takému ako vojenský konflikt, že prečo tá ukrajinská vláda sa tak správala k tým menšinám, ako sa správa. Tu už sme, odpustite, v ríši báchoriek a konšpirácií. Ruské vojska nevtrhli do Ukrajiny kvôli tomu, či sa mohlo hovoriť po rusky tam na Ukrajine alebo nie. Ruské vojska vtrhli do Ukrajiny, pretože prezident Putin, a on to hovorí otvorene, v tomto ho treba uznať, že on čo povie, to urobí. On sa nejak netají. On povedal už v roku 2007, ak sa nemýlim, že najväčšou tragédiou novodobej ruskej histórie je kolaps Sovietskeho zväzu a odtedy, to už je pre Boha skoro 20 rokov. Hovorí, že proste jeho cieľom je obnoviť
túto novodobú ríšu. On nezautočil na Ukrajinu prvýkrát v 2022, už to robil v 2014. Nerobme si žiadne ilúzie, že tí malí zelení mužici, čo sa zrazu objavili na Kryme, alebo ktorí zrazu zázrakom zachránili miestnych na Donbase iných, keď sa vzopreli ukrajinskej vláde, že to bol niekto iný ako ruské vojska. Rusi napadli Ukrajinu už v 2013. A pripomínam, že napadli už samozrejme predtým aj Gruzínsko. Prezident Putin systematicky ide po svojej agende. Tá agenda je veľmi jednoduchá. Povedal to otvorene. Ja chcem obnoviť bývalé sovietské impérium a súčasťou toho je, že bývalé krajiny, ktoré boli pod sovietským vplyvom, či priamo v Sovietskom zväze, či inak, nebudú mať právo slobodne sa rozhodovať o tom, kam patria, s kým sa môžu kamarátiť, s kým môžu vstúpiť do aliancie. Toto hovorí otvorene. Vy nemáte právo vstúpiť do NATO, vy nemáte právo vstúpiť do EÚ. V 2013 povedal prezidentovi Janukovičovi zruš podpis na asociačnej dohode s Európskou úniou, lebo Vladimír Putin si neprajem, aby ste vy, Ukrajinci, vstúpili do EÚ. Prezident Janukovič to zrušil, výsledkom bola revolúcia, ktorá prezidenta Janukoviča zvrhla, pretože Ukrajinci chcú byť súčasťou Európy, chcú byť súčasťou Západu, chcú žiť medzi normálnymi, prosperujúcimi, slobodnými krajinami Európskej únie a nie v nejakom ruskom pekle. Okay? Takže toto je to, o čom tá vojna bola. Všetko ostatné boli zámienky, pani redaktorka. Nepodľahnite ruskej propagande. Čítajte pozorne vyjadrenia prezidenta Putina a pochopíte veľmi rýchle, že táto vojna je o tom, aby obnovil svoje bývalé ruské impérium a nič menej ako vzdanie sa suverenity, vzdanie sa slobody a odozdanie sa ruskému područiu by nebolo bývalo uspokojilo prezidenta Putina. Toto bola tá dilema pred Ukrajinou. V 2013 a potom v 2022. Ukrajina sa úplne pochopiteľne rozhodla brániť si to svoje. Je to hrdá krajina, ktorej záleží na svojej dôstojnosti a na svojej suverenite, na svojej slobode. Chcem veriť, že aj naša vláda, aj keď v prípade ministrov ako Kaliňák, ktorý už otvorene hovorí, že okupanti raz odídu, som si už nie tak istý, ale chcem veriť, že každá dôstojná vláda, každá normálna vláda by konala presne tak ako Ukrajina. Pripomínam, že tejto vláde aj zo zákona vyplýva chrániť suverenitu, teritoriálnu integritu a životy občanov tejto krajiny. To isté platí na Ukrajine. Keď jej Rusi predložili to ultimátum, že proste nebudete súčasťou Západu, musíte sa podriadiť nášmu diktátu, rozhodla sa tak, ako by aj našej vláde kázala naša ústava, brániť si tú slobodu. O tomto je tá vojna, preto to Rusi vtrhli na Ukrajinu a len Rusi vedia túto vojnu zastaviť.